Čus, moja. Ahoj. Kde si bola? My sme si ti s Martuškou dali takú skvelú kávu. A počuj, ty si už bola u toho lekára? Nie. Prišla som do čakárne hodinu pred ordinačnými hodinami. Hodinu. A už tam bol rada dôchodcov. No ale to je blbé, Luizy. Blbé. Vždy je to tak. Prečo sú dôchodcovia za každým u lekára prví? Vlastne za každým sú prví všade. Luizička, tak toto nemôže byť pravda. Ale je to pravda, mami. Sú prví na pošte, prví v banke. Ešte ani nie je otvorené a už tam stojí rad bielých hlav. Ako sa tam tak rýchlo dostanú, keď tak pomaly šoférujú? No, vieš, no. V istom veku človek stáva skôr. Dobre, ale čo ich tak tlačí? Mami, prečo nemôžete dať prednosť pracujúcim ľuďom? Kvôli vám som prišla o deň v práci. Celý život sme dávali všetkým prednosť. Tak si teraz hádam, zaslúžime trochu pokoja na dôchodku. Pokoja? Veď máte pokoj celý deň. A inak, kto vám ten dôchodok platí, ha? No, Luizy, prepáč, ja si ho platím, veď som robila celý život. Dobre, ja by som rada robila. A odkladala si na dôchodok, ale nemôžem, pretože celý deň trávim tým, že stojím v rade za dôchodcami, ktorí naozaj nič iné nemajú na práci. Prr, z tohto ma vynechaj. Prosím ťa, veď ja nemôžem za to, že si sa nedostala k lekárovi. A dobre, máš pravdu. Ale kto sa o mňa teraz postará? Nemám lieky a cítim sa fakt blbo. No ja sa o teba postarám, že sa vôbec pýtaš, dieťatko moje. Navarím ti dobrý čajík, skvelú slepačiu polievku, dobre? Naozaj? No jasné. Veď mám more času a všetko, čo som potrebovala, som si už vybavila, vieš? Ako správno